Takže čaute ľudičky, zdravím vás tady Vegas po dlhšej prestávke, hoci to nebola prestávka, lebo proste sa mi nechcelo natáčať a som na S18, kde mám, dlho som na nej nehral a je 23:0 a rýchlo si spravíme nejaký ten hoci slabší, tak je búh na slabšej postave, už nech spravíme ten 20 level, dúfame. A ja to rýchlo tak preklikám, lebo doraz bude polnoc a ja som nestihol. Je on kamarát. Teraz budeme sa expiť, urobíme 20 level, ja to uvidíme, ako to vydržíme, je 3 alebo 4 minúty do polnoci, tak dúfame, že to aspoň lebo ja som teraz chcel, že nepôjdeme natáčať potom, že hej, a tak nakoniec tak ja to rýchlo robím. Klikám ešte nejaké veci, dúfam, že ešte ide na jednu alebo dve. Čo mi také najviac pripadajú. Je to môj prvý tabul, takže budú viacej, lebo budem natáčať na ďalší týždeň a bude sa bude možno taký búh, alebo Epic Weekend asi hovorím a natáčime, budem preklikávať a vyskúšame, či je ešte dobre, no ešte je, ja s tým rozmýšľam, lebo už to mám tam dnes. No tak už je to, už tak si nemôžeme môžeme ísť lepšie staty. Tu dám 5. Tie holičky. Joj, škoda. Ja som kúzelník. Inteligencia 3, mám 4. Inteligencia 8, 9, nevadí. Tak ešte dáme tú holičku do toho a pôjdem to zbrojím, lebo nepotrebujem nejaké veci na holičku. Tak, možno zoberám. To som čo nechcem na inteligenciu. Neviem, či to zoberiem. Teraz sa, počkajte, ja mám na to peniaze. Mám, takže ja si tak kúpim. Tak a tak ja zoberiem toto. No, to zberieme teraz. Tak ja sa ešte trošku pozdraviť.
bolo to tak kratšie také dlho a dúfam, že sa vám video páčilo. Zanechajte like, keď sa vám to video páčilo, keď tak dajte dislike. Poteším aj like, takže keď ste noví, tak dajte odber a uvidíte, že ja